Čaute ľudia, dneska si pozrieme výsledky Real Madrid a Manchester City a United s Evertonom. No, budem reagovať. No, Mbappé dal hat-trick. Hráč zápasu, herné góly. Prvo Povol spoza vápna a ten tretí neviem. City dal gól, to ten, jak sa volá, Nico. Hej, po priamom kope kopol a sa odrazilo od brvna na Nika. A Nika zakončil. Veľmi dobre hral Manchester, Real Madrid, ale aj Asensio. A teraz sa pozrieme na Everton. A zostaví to, aké boli. Bruno dal nádherný gól z priamého kopu. 2-2, ale Manchester United hral hrozne. To sa nezdá, keď si nepozerali, tak hrali hrozne. Ugarte dal volej, Bruno Fernandes. Tam góly nič nerobili, mali šťastie, lebo na konci zápasu, lebo skoro bola penálta. Ale bol VAR a není nakoniec. Bruno. Toto. Dneska bol veľmi zaujímavý zápas. Teraz chvíľu sa hral Newcastle Nottingham a 4-3. Keby Dubravka chytá, tak by vyhrali 4-0. No. Isaac dal 2 góly, Murphy Milly, potom a za Totten Nottingham dal Hudson Odoi, Milenkovič a Yates. No. Dobre. Bude sa hrať Manchester City a Liverpool, to veľmi dobrý zápas bude, odporúčam. A potom tak sa ešte pozrieť na toto, na Feyenoord s AC Milanom, kde hraje Hansko. AC Milan a Feyenoord. Pulisic bol hráčom zápasu. Theo Hernandez dostal červenú za simulovanie a Reed dostal tiež červenú. Neviem za čo. A Hansko bol hráčom zápasu. To je. Vo Feyenoorde dal gól Karzana a v AC Milano Gimenez, ktorý prestúpil z Feyenoordu. A ešte môžem sa reagovať a tu odteraz nehrali hrozne. 1-0, Madison dal gól. Bruno hral jediný dobre. Ostatní boli hrozní. Ešte Garnacho bol dobrý. Inak hrali otrasne. A to bude koniec videa, tak vidíme sa v ďalšom videu. Čau.